Hej. Tak tohle sa nazýva workout. Workout, ty dilino. Workout. Čakaj. Toto je workout, neviem čo to je, asi Zamplická šiera. Toto je asi workout severovo, tam východ. Toto je Toňko, ktorý nám predvedie, ako sa to robí. Takže Toňko daj pritahy na biceps, pritahy na biceps. OK, tak si koľkite. Správna je technika, vidíte to, jak to drží? Vidíte to? Asi vyšlite normálne širký ramen, ako to má on. A poď, Toňko, aspoň daj 5 prítahu. 5 prítahu. Musí dať 5 prítahu. 5, koľko máš? 4? 5 prítahu, dobre. Toto, teraz vám to predvedol, ako sa správne robí workout 5 prítahu. Poď, teraz tu máš toho. Zatiaľ zamerať. Teraz ja dám workout. Tak. Predvedám to. Ja dám workout, pozrite, na jednej ruce workout. Na jednej ruce, jo. Koukejte. Nie, nemusíš, na mňa. 2 prítahy na jednej ruce. OK. Workout, pozri. Raz. Koukejte. Vo vzduchu. Je to frajer. 3 prítahy, lebo som sa cítila. Jo, jasne. Sme ďalej ešte nejak 50 klikov a takhle. Tak, no poď. 50 klikov workout. Cože? Ne 50, 10 klikov. 10 klikov. Pro tebe 10 klikov. Ale nie, daj jeden prítah na hrudník. Jeden prítah na hrudník. Čakaj. Na to nie fotenie, ale robiť treba a fotiť, čo chce väčšie. Dávaj workout. Na hrudník, jeden prítah na hrudník. Krásny prítah. Takto sa robí prítah na hrudník. Musíte tu hruďou ťahať. Čakaj, čo som stisol? Nič som nestisol. Hruďou ťahať na hrudník prítah. A čo by sme ešte tak predvedli našim nadšencom? Daj si pán... Bože. Je to tam. Vidíte ten rozdiel. Je to rozdiel normálneho. Nebo tady. Vidíte to, workout. To je workout. Workout, jo? Workout, to je workout. Počkaj, daj si ešte 10 klikov. Ja dám 10 klikov. Pozri, ja dám 10 klikov. Jo, prevedím to. Jak sa to dělá? Musíte sa dotknúť země. Inspirace, jo? Zadok, jo, jakože tohle tiskate dopredu. Hore. Je to moc lehký. Akože. Jo, párťak. Je to lehký, párťak vám to môže stiežiť. Takhle. Takže to ono teší. Jo. A tak sa to má dělat, len si vyberajte, kde by vám nebolo špinavo. Jo, ukáž prso. Čo? Ukáž prso. Nie, ja ešte sa není, ale toto môžem. Jej, krásne. Takto, to je workout. Jew. To je workout proste. Počkaj, dobre. Čo si dáme? Ešte čo máme, čo je ešte také? Nejaké inspirácie pre... Inspirácie pre... Když sa budete nudiť, tak tady si postavíte hrádek. Ne, inspirácie do budúcna. Kde... Tak hele, idete jen hryžu a žádné ty zlepené stračky. Hej, proste